Mnohí ľudia vnímajú Lumen ako jednorazovú akciu, dvojdňovú, ktorá trvá dokopy možno nejakých 48 hodín, ale v podstate je to taká celoročná príprava a vlastne predovšetkým hlavný organizačný tím sa stretáva skoro každý druhý týždeň a potom v tých posledných mesiacoch vlastne každý týždeň sa stretávajú tí ľudia, aby tak doladili ten program, aby to pripravili, aby sa zhodli na viacerých veciach. Bezprostredná príprava na Lumen začína možno taký týždeň predtým, kedy sa zvolajú tie základné sekcie, kde si dohodnú tie práce, potom sa zvolá celý tím, všetci ľudia, všetci dobrovoľníci sa stretnú. Ale úplne bezprostredná príprava začína štvrtok ráno, keď sa otvoria brány haly a tam vstúpia všetci tí ľudia, ktorí začnú pripravovať halu, pódium, svetla, zvuk a je to práca na celé 2 dní, až do piatku večera, keď vlastne sa spustí festival. Je to makačka, pretože treba pripraviť naozaj to prostredie, postaviť pódium, nastaviť hudbu, teda zvuk, svetla. No, okrem tých profesionálov, ktorí nám to robia, je tam úžasné množstvo práce pre všetkých dobrovoľníkov, chalanov a dievčatá, ktorí sú zapojení do prípravy a určite sa tam nenudia v tej príprave. Je to kvantum práce. Za tie roky sa ale tak už vychytali tie muchy a je to tiež taký zážitok pozorovať možno to, ako to tak do seba zapadá, ako vedia, že kedy čo príde a ako sa na to pripraviť, ako to vyložiť, ako to nastaviť. Takže je tam kvantum práce, ale za tie roky tí ľudia už chytili takú skúsenosť zorganizovania aj z tej bezprostrednej prípravy. Zuzi, si v hlavnom organizačnom tíme festivalu Lumen. Čo táto práca obnáša? V prvom rade je veľmi zaujímavá, ale vyžaduje veľmi veľa času. Dá sa povedať, že tie posledné mesiace pred Lumenom celý môj voľný čas zaberá práve Lumen. Martin, čo je náplňou tvojej práce? Zabezpečiť všetko, aby v hale fungovalo, zabezpečiť chod všetkého, úplne všetkého. A koľko ľudí máš na starosti? 30. Sú to chlapci, ktorí každý rok pomáhajú vlastne na Lumene. Je to starý tím, dobrý tím a tí noví sa pridávajú tak postupne. Ako dlho už pracuješ s festivalom Lumen? Od úplného začiatku. Čo si bol na úplnom začiatku? No bol som taký ten malý chlapec pre všetko. Hej, Roman, ako dlho už pracuješ na Lumene? Koľko rokov? No asi tak 7 rokov, 7-8 rokov. A čo si predtým robil? Vždycky som bol ako chlapec pre všetko, čiže skrátka CHPV. A náplňou práce bolo pripraviť pódium, prichystať halu, sálu, pomocné práce pri zvukároch, pri svetlároch. Prečo chalanov tak láka byť tu na Lumene a takto pomáhať? Prečo to teba tak zlákalo? V prvom rade, že môžem byť tu na Lumene, že môžem niečo urobiť dobrého aj pre druhých, aj pre seba. Určite ma to obohatí nielen ako fyzicky, alebo že pomôžem. Gospel je taký štýl, že tá hudba mi čosi dá, že aj rock, je to pop, je to disco, je to hip-hop, proste je to všetko, čo nás mladých priťahuje. No, také biele maličky. Dobre. Aké projektory sú na svojom? Niečo poriadne. Dúfam, že ten zvuk ide, ty kokos. They said you wouldn't make it so far, and ever since they said it, it's been hard. But never mind the night you had to cry, 'cause you had never let it go inside. You work real hard, and you know exactly what you want and need, so believe, and you can never give up. You can reach your goals. Just talk to your soul and say, I can, I will, I know my dream.
Dnes gospel nie je len o tom, o afroamerických spirituáloch, ktoré spievajú možno o biblických udalostiach alebo prerozprávajú takto spevom biblické nejaké príbehy. Gospel je predovšetkým o živote. Myslím si, že nie je dobrý gospelový interpret, ktorý možno veľmi kvalitne zaspieva, ktorý vie vytvoriť kvalitnú hudbu, ktorý možno si profesionálne urobí veci, ak pritom aj nežije gospel, ak nežije vo svojom živote evanjelium. A zase nie je dobrý gospelový spevák, ktorý možno žije evanjelium, ale nie je dobrý profesionál a možno nevie dobre odspievať veci, ktoré sa chystá. Toto všetko musí byť nejak tak zladené. Toto všetko musí tak do seba zapadať. A myslím si, že naozaj veľmi kvalitne spieva niekto o Bohu alebo aj o všetkých hodnotách kresťanských, ak tieto hodnoty aj vo svojom živote žije. Cieľ Lumenu je predovšetkým pre účastníkov posilnenie vo viere, možno také silné uvedomenie si toho, že ako kresťania nie sme ľudia z inej planéty, ale že sme tí istí mladí ľudia, ktorí sa vedia slušne, dynamicky, v radosti zabávať, vedia počúvať a ohodnotiť dobrú, kvalitnú hudbu a stretávajú sa radi v radosti, veselosti a tak ďalej. Čiže toto vidím ako taký cieľ. Za smiech aspoň dnes maneš na krídlach noci, o to ťa prosím, na chvíľu krátku nad svojím smútku nebo mi ukáž.